Zasa sa neozval a ty už nevieš, čo s tým. Pri každom novom upozornení povyskočíš, pretože dúfaš, že to bude správa od neho. A prichádza len ďalšie sklamanie, hlúpy e-mail alebo niečí nový príspevok. To, že žiadna správa neprichádza, v tvojej hlave vyvoláva milión otázok. To už je koniec? Už ma nechce vidieť? Urobila som alebo povedala som niečo zlé? Alebo už si našiel inú? Pýtaš sa samej seba, čo si máš o tom myslieť. O čom to celé je? Že takto reaguješ, že ťa to takto rozhodí a celý deň nedokážeš myslieť na nič iné. Ide o to, že reaguješ z pozície emocionálneho zranenia. Tento muž len zasiahol vnútornú ranu, ktorú si nesieš už z minulosti. Ranu, ktorú si nezahojila. A preto teraz každý nezáujem alebo aj malá ignorácia v tebe vyvoláva takéto pocity, chaos, paniku a strachy. Strachy, že už nemá záujem, že už ťa nechce. Ale ako z toho von? Napíš mi slovo výzva a ja ti pošlem odkaz na valentínsku výzvu, kde ti ukážem, ako uzdraviť tie vnútorné rany a naučiť sa reagovať z pozície sily a nie strachu. Komentuj slovo výzva a ja ti pošlem pozvánku. Ak toto zažívaš, tak presne pre teba som túto výzvu pripravila.